Lastovičky to môžu byť napríklad, alebo toto je čo? Vocian. A takéhoto vtáčika šedého poznáte? Holub. Nie je to holub. Počúvajte, ja vám zapnem, ako sa on ozýva a určite budete vedieť. A on tiež odlieta do teplých krajín, tak sa započúvajte a určite mi potom budete vedieť povedať. Čo to je? Kukučka, áno. Tak napríklad aj kukučka odlieta do teplých krajín. No a tie vtáčiky, ktoré neodlietajú do teplých krajín, tak ako my im môžeme pomôcť v zime? Aby im tu bolo lepšie, aby tú potravu lepšie našli. Že budeme im dávať semiečka do krmitka. Áno, môžeme si dať napríklad na záhradu takéto krmitko a tam im môžeme dať rôzne teda pochutiny. A poznáte nejaké vtáčiky, ktoré napríklad v zime na také krmitko môžu prísť? Napríklad, áno, to by napríklad sikorka, alebo takéhoto vtáčika čierneho so žltým zobáčikom, poznáte? Áno, je to šikovný, alebo môže prísť takýto sivohnedý vrabec napríklad. No a čo všetko tým vtáčikom môžeme dať do toho krmitka? Čo im tam môžeme dať? Semienka. Napríklad takéto čipsy by sme im tam mohli dať? Nie, to im určite nedávame takéto slané oriešky. Nie. Semienka, napríklad nejakú slnečnicu alebo kukuricu. Tiež môžeme dať. No a teraz tu mám pozrite takéto gule. Môžete často vidieť, že niekto to dáva na strom. Tam sú tiež vnútri také semienka, to si myslíte, že im môžeme dať? Áno! Môžeme dať, ale musíme to z tej sieťky vybrať, pretože by sa im do tej sieťky mohli zamotať nožičky. Môžeme im tu napríklad takto vyberieme a takto im to môžeme na taký povrázok zavesiť, dobre?